Ale Juro Satinský mal to žebradlo a on bol vždy vybavený, hovoril, že na týždeň. Že keby náhodou... Taštičke, že tak, má. Tak mal ten batok a že týždeň by vydržal. Neviem, čo všetko tam mal. A jeden môj kompas. Kompas. Viem o tom, lebo raz ma pozval, on bol veľký turista, raz ma pozval na výlet. Z Marianky sme vychádzali, že vraj do Rače sme mali prísť. A mal hatižák, tam mal mapu, aj kompas a povedal, že ideme a po chvíli povedal, že pôjdeme s kratkou, takzvaným traverzovaním. A po hodine sme prišli tam, odkiaľ sme vyšli. Ale traverzovaním. No.